Peter Pellegrini s nami na rezortnom dni. Bezpečnosť v mestách a obciach vďaka 20 miliónovej eurofondovej podpore. Rúžená MDŽ, rokovanie vlády, séria stretnutí na rezorte, dve politické diskusie a jeden rozhovor, aj o tom bol môj pracovný týždeň. Tento týždeň ma samozrejme, okrem krásneho sviatku Medzinárodného dňa žien, potešil, skromne poviem, aj obsah našej tlačovej konferencie, na ktorej sme spolu s kolegom, ministrom vnútra spojili sily a na podporu a prevenciu kriminality vyčlenili 20 miliónov eur. Pre predstavu, počas posledných 3,5 roka nebolo na bezpečnosť samospráv vyčlenené ani 1 euro. Napriek tomu, že peniaze na to boli. Ale Matovič, Heger, ale aj bývalý premiér úradníckej vlády, pán Odor, ktorý aktuálne kandiduje za stranu Progresívne Slovensko, sa za ostatné 4 roky otočili bezpečiu v mestách a obciach chrbtom. My sme pred voľbami slúbili, že vám prinesieme silný a bezpečný štát, a to aj robíme. Presúvame peniaze a pripravujeme výzvy na posilnenie bezpečnosti a zamestnávame Rómov, ktorí by inak boli nezamestnaní, pretože na rómske hliadky by žiadna obec nemala peniaze. Toto je skutočná pomoc. Pomoc nielen pre Rómov a nie uplácanie fiktívnymi 500 eurovkami, ako to pred voľbami robil Igor Matovič. V piatok sme vyrazili opäť do regiónov, tentokrát do Banskobystrického kraja spolu s predsedom Národnej rady Petrom Pellegrinim. A som rád, že bol s nami pán predseda, pretože je to človek, ktorému je regionálny rozvoj veľmi blízky. Bol to práve on, kto ešte ako vicepremiér navrhol, aby sa pod úrad podpredsedu vlády pre investície a informatizáciu, čiže pod naše súčasné ministerstvo, dostal aj rozvoj regiónov. Klasicky sme sa stretli so zástupcami samospráv, navštívili sme baníkov, firmu na výrobu špeciálnych lesných traktorov, ale aj extrémne krásnu základnú školu, kde sa ako v jedinej na svete učí odboru sokoliarstva. Banskobystrickému kraju pomôže špeciálna podpora pre transformujúce sa regióny, pôjde takmer o 60 miliónov eur. No a zajtra, v pondelok, sa opäť aj za účasti môjho stranického šéfa a predsedu parlamentu Petra Pellegriniho stretneme s maďarským ministrom zahraničných vecí Petrom Szijjártom, s ktorým v Ipelskom predmostí slávnostne otvoríme most svätej Barbory. Pekný večer, majte sa a krásny, úspešný ďalší týždeň prajem.